Ja som Jackie. Ja som Amy. A toto je konečné video z Kalvárie. Konečne sme sem došli a je to nádherný riadky vzduch. Je to fajne teplúčko. Ono soplí vždycky, keď nájde nejakú. Ale to je taký skvelý vzduch, že smáklím. Neviem, koľko sakra. A toto je len začiatok také malé malá taká informačka. A toto by bolo asi všetko a teraz sa môžete tešiť ďalšie video. A krásny západ slnka. Áno, a zvyšok videa bude bez zvuku. Totálne bude tam iba taká krásna hudba a vy sa budete užívať. A ja by som sa mohla aj postaviť. Fajn, stojím, mňa tam nevidno, hovno vidno. Fajn, takže ja by som to už asi aj ukončila a zvyšok uvidíte. Takže ahoj. Haló. Poď sem. Čau. Čaude.